Čaute nadšenci, tak ako na peknú linku? Pozerala som snáď milión tutoriálov, ale zo žiadneho som to nepochopila. Preto som sa rozhodla natočiť svoj vlastný. Takže do toho. V žiadnom prípade oko nenaťahujeme žiadnym smerom, uvoľníme sa, pozeráme pred seba a sledujeme tvar nášho spodného vliečka. Pekná linka je akoby jeho predĺžením. V správnom smere som spravila ďubku, ktorú som potom spojila práve s miestom, kde sa mi spája horné a dolné viečko. Potrebujem si dorobiť ešte hornú linku, aby som ju potom mohla krásne spojiť s novovzniknutým zobáčikom. Asi takto. Hlavne sa prosím vás nestresujte, že to proste na prvýkrát nevypáli dobre. Na to tu máme vatové tyčinky a micelárnu vodu, aby sme to opravili. Robíme to naozaj veľmi opatrne, aby sme si nepokázali to, čo už máme. Ja si ešte niekedy pomôžem takýmto tenkým štecom, ktorý kvázi namočím do očného tieňa a poobťahujem to, čo už som dávno nakreslila. Dodá to linke určitú mäkkosť. Hapči, na zdravie! A máme tu finálny look v hlavnej úlohe s očnými linkami. Pá!